Mladšia železná doba, laténska, je spojená s Keltmi, ktorí osídlili veľkú časť Európy a prenikli až do Malej Ázie. K významným kmeňom patrili Galovia, Briti, Helvéti či Bójovia, na našom území najmä Kotíni. Názov dostala podľa náleziska Laténe vo Švajčiarsku. Kelti stavali opidá, opevnené mestá, ako Bratislava, Devín či Plavecké Podhradie, a v čase ohrozenia sa ukrývali v hradiskách na vrcholoch hôr, kde neskôr vznikli stredoveké hrady. Razili vlastné mince s menami vládcov, napríklad Biatec. Boli zruční roľníci, remeselníci a hrnčiari, vymysleli kosu aj nožnice. Verili, že bohovia žijú v prírode, obetovali im predmety, zvieratá i ľudí a ich duchovnými vodcami boli druidi. Po víťazstvách usporadúvali hostiny, kde bárdi ospevovali hrdinov. Kelti boli obávaní bojovníci, no nakoniec podľahli Rimanom, Germánom a Dákom.